Priatelia, je tu Delo 48 po dlhej dobe a dnes sa vám chcem zveriť s jednou veľmi, ale veľmi vážnou a dôležitou vecou. Zajtra ma čaká náročný deň, idem do Bratislavy, idem na príjmačky na Vysokú školu muzických umení, na odbor herectva a vlastne pripravujem sa už nejakú dobu, učím sa, snažím sa, aby sa mi splnil jeden z mojich veľkých snov, pretože ja som od malička sníval o tom, že by som sa mohol jedného krásneho dňa stať profesionálnym hercom, respektíve aspoň trochu sa priblížiť tým ľuďom, ktorí sa tomu venujú už dlhú dobu. Moment. A určite pribudne zajtra niečo z príjmačiek, respektíve zajtra ešte nie, zajtra mám taký predpríjmačkový krátky random vlog o tom vlastne ako budem pripravený, ako sa budem cítiť na sobotu, pretože v sobotu od 8 rána začína prezentácia, začínajú všetky prípravy vlastne ohľadne talentových skúšok a ja už vlastne o tej 8 ráno musím byť na katedre herectva Vysokej školy muzických umení v Bratislave. Čiže ak náhodou tam budete a pôjdete cez Zochovú ulicu, zastavte sa, príďte ma podporiť alebo niečo. Budem vám veľmi, veľmi vďačný. Minimálne mi napíšte aspoň do správ, že či nebudete niekde v blízkosti Bratislavy, buď zajtra alebo kedy, že by sme možno zbehli na kávu alebo čo, aby som sa trošku odreagoval, pretože tá sobota bude fakt náročný deň. A ak v sobotu prejdem, tak postupujem vlastne do nedeľnejšieho kola, kde v nedeľu bude ďalší zúžený výber. Ak v nedeľu postupím, tak v pondelok je posledné kolo, kde sa stretávajú vlastne ako keby postupení z piatkového kola pre západné Slovensko a z nedeľnejšieho kola pre východné a stredné Slovensko. Čo pre mňa znamená, alebo teda neznamená, znamenalo by to pre mňa veľmi veľký úspech dostať sa do toho posledného kola. Čiže minimálne vás chcem týmto trošku nabádať a poprosiť o to, aby ste ma podporili, aby ste mi dali čo najviac lajkov na toto video, ak sa vám bude páčiť teda. A určite to bude pre mňa veľká podpora na to, aby sa Delo ešte mohol niekedy pre vás ukázať a aby mohol pre vás ešte niečo vôbec pripraviť. Pretože vy ste ľudia, ktorí ma motivujú, ktorí mi dávajú dôvod preto, aby som tu sedel a takto možno niekedy nudne a nezaujímavo natočil nejaké aspoň krátke pár minútové video o tom, aby ste vedeli, ako si žijem a ako sa mi darí. A viem, že už dlho som sľuboval to, že jednoducho sa možno vrátim k tomu. Naozaj toto obdobie bolo veľmi ťažké, nakoľko som, ako mnohí viete, maturant momentálne, čiže je to obdobie momentálne, kedy sa treba pripravať aj na maturity. Sú tu tie talentové skúšky, 30. decembra mám ďalšie skúšky na Policajnú akadémiu, kde budem zase potrebovať fyzické testy a takéto. A niekedy v apríli by som mal mať na Ružomberskú univerzitu, kde chcem ísť študovať psychológiu. Takže sú to 3 rôzne odvetvia. Ja viem, od umeleckého až po tú psychológiu, ktorá je fakt náročná, ale ja verím tomu, že vy ste schopní a ochotní ma podporiť, takže budem vám veľmi vďačný, ak si pozrie čo najviac ľudí toto video a podporíte ma buď svojim komentárom alebo lajkom na toto video, takže ja vám veľmi pekne ďakujem. Zatiaľ sa s vami lúčim a verím tomu, že sa mi v krátkom období, ale naozaj krátkom období s vami podarí znovu nadviazať kontakt, takže majte sa, čaute všetci, lúči sa s vami Delo s božskými 48. Takže čaute.